Slovinsko s rozlohou 20 273 km štvorcových patrí medzi najmenšie štáty Európskej únie. Tento stredoeurópsky štát má malý prístup k Jadranskému moru, výrazné hory, jazerá a jeho hlavné mesto je Ljubljana. Územie Slovinska bolo osídlené už v praveku a bolo súčasťou Rímskej ríše aj Rakúsko-Uhorska. Od roku 1929 do roku 1991 tvorilo Slovinsko časť Juhoslávie. V Slovinsku sa stretnete s kontinentálnym, alpským i stredomorským podnebím. A práve hory sú všetkým v živote Prešovčanky Gabiky. Výtvarníčka Gabika milovala kopce od detstva. Vyhoretie z práce v Bratislave a láska k prírode ju pred 8 rokmi priviedli do Júlských Alp, do malej dedinky Dovie. Tu spolu s bratom vybudovali horský penzión a našla aj svojho muža ako hora Michala. Spolu dokonale zapadli do miestnej kultúry, venujú sa chatárčeniu a milujú dobré jedlo. Dobré jutro z Doviega. Dobré ráno z Dovie, z alpskej dedinky pod Triglavom, kde sme si našli druhý domov. A pokiaľ by ste prišli do Dovie, tak ako prvé, čo by ste mali ochutnať alebo čo vám ponúknú domáci, je zaseka, ktorú volajú gorenská marmeláda, čiže deti tu nie sú vychované na džeme, ale na slanine. So svojou neveľkou rozlohou ponúka táto krajina naozaj veľa. Na hranici s Talianskom sa rozprestiera pohorie Júlské Alpy, ktoré je súčasťou Triglavského národného parku a dedinka Dovie je na jeho okraji. Región ponúka horské steny, vodopády, rieky, ľadovcové plesá a ideálne podmienky na turistiku i horolezectvo. A nad všetkým dozerá majestátny Triglav ako najvyšší vrch Slovinska. Vždycky som tvrdila, že zmena vzduchu prospieva v akomkoľvek probléme, tak mne tá zmena vzduchu pomohla. Som sa zamiloval do tohoto tuna, do tých hôr, do života na dedine, aj keď som z dediny, ale toto je proste úplne niečo iné. Keď chodíte po tých vysokohorských planinách a vedú tam turistické chodníky, ten turizmus mal by byť neinvazívny pre tú krajinu, aby mohla tá tradícia a tá krása toho všetkého naďalej pokračovať. Aby ten bík nemusel tak moc kričať po nás. No ja myslím, že už im dáme pokoj a pôjdeme. Sme v srdci Triglavského parku v doline Radovna, kde v zajatí hôr a pastvín leží aj farma Klemena k pani Kataríny. Tak sa dostávame pra pôvodu síra. Našim hosťom ja vždycky hovorím, keďže tu nakupujem sír a mäsové výrobky z tohto úžasného mäska týchto kravičiek a mliečne výrobky takisto. Toto nie je obyčajný sír, nie je to obyčajná saláma, lebo tieto kravy majú to šťastie, že sa pasú naozaj v Triglavskom národnom parku. Po rannej práci teraz príde odmena a tá odmena sú tieto síry z farmy Klemenak. Katarína, a ľahko mi raz zložíš Alice Kmetia kliče po Klemenu. Tu je že dlhá tradícia, ja viac ako 70 let. Tá tradícia farmy Klemenak trvá už 70 rokov, že už to potom prebrala Katarína a už má nového nástupcu, syna Klemena. Vlastne v Slovinsku existuje sírárska cesta, ktorá vedie od Bohinského jazera až po Sredný vrch. My poznáme vínne cesty a tu majú aj sírové. Takže na farmu nechodia len turisti, ale naozaj aj domačinci, čiže domáci. A ako náhle raz im zachutí, tak sa jednoducho vracajú. A okrem sírov si môžu u Kataríny kúpiť meso. V novembri sa začnú zabíjačky. Skúsime najprv jeden sír starší, troška viac vyzretý. Tu na je zvykom krájať to na takéto väčšie kúsky. Páči sa. Nie, je úžasný. Saláma je z miešaného mesa, aj hovädzia, aj bravčová. Na tom priereze je krásne vidno tú bravčovinu, ten tuk a potom to krásne meso. Čiže najprv sa zaúdi a potom sa suší na vzduchu. Neviem, čo je lepšie. Sýr alebo kuhlasa. Saláma.
spolu. Väčšinou farma je, sa povie, že samooskrbná, čiže sebestačná. Cukor, olej, áno, ten musí si kúpiť do obchodu, ale väčšinou si vystačí sama so svojimi výrobkami. Obchádzame hrdú horu Triglav z inej strany na známu vysokohorskú chatu Brunarica pri Ingotu. Variť budeme žgance, tradičné jedlo z pohánkovej múky. Žgance sa často práve robia na týchto planinských chatách. Planinské znamená, že sú to vysokohorské chaty, ale robia sa aj rôzne slané pyrohy, sladké jedlá, štrukly. Pohánka vo všeobecnosti sa veľmi využíva, hlavne tuto v Gorenskej oblasti, na akékoľvek jedlá. I to sa kúcha 15 minút. No, a teraz máme na 15 minút čas. Pohánková múka sa varí v hrnci a vedľa vonia polievka Jota. Uh-huh. Takže Barbara chystá enolončnica, čiže ako keby všetko v jednom hrnci. Je to tiež veľmi tradičná polievka, ktorá sa robí, že nie z kyslej kapusty ako u nás, ale z kyslej repy, fazuľa, zemiaky, kyslá repa. Barbara túto brunaricu, čiže horskú drevenicu, prevádzkuje už 28 rokov a varia tu len tradičné slovinské jedlá. Keďže je Slovinsko veľmi malá krajina, tak je tu veľa vplyvov. Jednak vplyvy rakúskej kuchyne, balkánskej kuchyne, talianskej kuchyne a možno aj maďarskej kuchyne. Medzi tým sa dokončilo pohánkové cesto. Napichne do tej kopy varechu. Je tu diera, do ktorej sa zase nasype teda sol. Vo vnútri je suchá tá múka a zvonku sa nie varí, ale je v pare. Tu sa zlievajú žiance teraz tá voda, hej, že musí zostať vlastne tento, tá múka uvarená, sparená. Naša pani Barbara začne miešať žiance. A bož ti provoz, hej? Ja, vlastko spróbujem. Okay. Takže mám vyskúšať, tak idem na to. To u krogu. Je to fakt náročné. Oh. Aj, dobro. Evo, zdej se žganci ľahko spočijejo. Cesto vraj má byť dosť slané. Slané je dosť? Zdej ich pod kole riežiš. A teraz už iba takto nasekáme na také, za také kúsky. Tuto sa. No a preleje sa to oškvárkami a je to vlastne hotové. Tradične bolo s kránskou klobásou, s dusonou kapustou. Ja by som prirovnala to možno zdieľanie našim haluškám brinzovým, že to naozaj je také síte jedlo. Evo. Tak a sú tu žgance, ktoré Michal vyrobil miešaním aj s Igorom. Žgance môžete kombinovať aj s, napríklad s tou kyslou polievkou Jotou. Alebo môžete si ich takto čisté dať. Dober pek, Micha. Tak. Vynikajúce. Ako sme pocítili zmenu, keď sme odišli zo Slovenska, že to tempo bolo rýchle a jednoducho som bola ten posledný rok pred odchodom viac chorá než zdravá, tak v podstate to bolo ako idem. No a z jedného mesiaca sa stalo už teraz tých 8 rokov, čo sme tu na. A som veľmi rada, že ľudia sem už prichádzajú, nie len, že to prefrčia smerom do Chorvátska k moru, ale že sa tu naozaj zastavia a objavujú to, čo som tu objavila ja. Dnes sa z hôr púšťame do mesta. Jany je kuchár Veselime, kuchár z gostilne pri Martinu, čo je reštaurácia pri Martinovi. Je to v Kránskej gore, úplne v strede. A ja som vás tu zobrala práve paradoxne na kremšnitu, ktorá je typická pre Bled. Ale mne najviac kremšnita chutí práve tu na. Kremšnita, čiže krémeš. Vanilý sladkor in moka. Dámo liter mlieka, zlijemo. Takže ideme na to. Krém máme vyšľahaný. Miešaš to, osemko delaš. Miešame osmičku. Dokonalý krém je základ. Takže krém nám odchádza teraz sa ochladiť. A teraz ma čaká vaľkanie. Priznám sa, krémšnitu som ešte nerobila. A vieš, da ja myslím, da muži najbož se delajo. Ja si myslím, že muži všetko robia najlepšie. No, super. Ja myslím, da som si dobro izbrala.
Tak, a ideme do pece. Do pece. Šuptám s ním. Prešlo 10 minút a ideme... Táto kremšnita bude mať úplne iný tvar. Pocukruje sa tanier, krém, takúto kvôbku krému. Posypeme. Znova dáme krém. Pripomína Julské Alpy. Na hlavu obrátený krémeš. A šľahačka, ale bude takto naokolo. Lepo zgléda. Podľa toho horského prechodu Vršič má názov aj táto kremšnita. Vršička kremšnita. Dobre. A ľahko sa zaposlím pri vás. Áno, môžeš to tu Gabika zamestnať. Môže im tu písať kremeše. Z Krajinskej gory cestou lemujúcou Národný park ideme na ikonické jazero Bled pri rovnomennom meste. Leží na severozápade Slovinska a vzniklo na konci poslednej doby ľadovej roztopením Bohynského ľadovca. Jazero zásobujú predovšetkým podzemné vody a jeho tektonický pôvod prezrádzajú termálne pramene v severovýchodnej časti. Prísť na Bled a neochutnať pravú blejskú kremšnitu, to sa jednoducho nedá. A jej história siaha až do roku 1953 v Prešernovej vile, kde práve sedíme, kde je možno jeden z tých takých najkrajších ambientov jazera. Prešeren je veľmi známa osoba z minulosti, je to básnik, je to spisovateľ. A ako má vyzerať originálny krémeš? Musí to byť maslo, musí to byť krásne chrumkavé. Pravá šľahačka. No a na vrchu je to posypané cukrom. Tak tu môžete vyskúšať aj túto druhu, ktorá je vyslovene takou špecialitou Vily Prešeren a je to jahodová kremšnita. Je tu. Takže naozaj tá receptúra sa tak zdokonalila, že je to úplný pôžitok. V tom hoteli Park, kde je jej pôvod. Je pôvod. Tak sa ich predalo viac než 15 miliónov kúskov. Jazero má dve dominanty. Prvou z nich je hrad a druhou ostrov uprostred jazera. Blejský otok, ktorý vznikol v priehlbine po ustupujúcom ľadovci. Dostanete sa k nemu na pleti, čiže pletny, približne za pol hodinku plavby. A dominuje mu barokový kostolík so zvonicou. Takže môžete si tam ísť zazvoniť a zapriať si niečo. Len 10 minút autom z Bledu sa nachádza miesto, kde tak ako v celom Slovinsku velebia miestnu gastronómiu a jej históriu. Tu ju dokázali povýšiť na svetovú úroveň, za ktorú získala táto reštaurácia už Michelinskú hviezdu. A aby dosiahli dokonalosť, tak si mnohé zo zeleniny a byliniek pestujú vo vlastnej záhrade. To je že zelo starý recept, napísal ho aj pán Valentín Vodník. My totiž ideme dnes variť z knihy, ktorá je veľmi dôležitá pre v podstate celú slovinskú kulináriku, pretože je to jedno z najstarších receptár, ktorý bol napísaný v slovinčine v 18. storočí. Syrov bandel. Syrov bandel je sladkoslaný tvarohový koláč. Svieži chryb. Tak pýtala som sa, že Martina, myslíš si, že v tom 18. storočí, keď napísal tú kuchárku, pán Vodník, že či mal citrón, a on hovorí, že veru, že áno. Že mali veľa rôznych surovín tu na možnosť. Ľubľana mala ešte väčší výber rýb na trhu než Terst. Yeah. Zakiaľ bude sa nám cesto piec, tak si spravíme porovú omáčku. Suché bylinky je veľmi dobré, ak sa pár sekúnd popražia. Przé dyši, sladká smetana. Vidíte tu sladká smetana, ale videli ste tú štruktúru. Čiže najprv upiesť a až potom dať plnku. Teraz natrieme na cesto a dáme naspäť piesť do rúry. Biblia slovinskej gastronómie nám ponúkla tradičný recept, ale aj tento dostáva modernú superpodobu. Dáme 3 lyžičky pôrovej omáčky. Táto kôpočka, ktorá prišla práve na tanier, je zmrzlina z kyslej smotany. A ideme chutnať. To je naozaj slasť. Úžasné. A slasť to je aj preto, lebo v Slovinsku
sa napríklad cukrárni povie slaštičárna. Tak darmo. Michelinské ocenenie nedostali len tak. Gabika si tu za 8 rokov vytvorila unikátne priateľstvá. Jedným z nich je najznámejšia pekárka s kváskom, autorka kníh Anita Šumer. Stojíme v kuchyni mojej priateľky v slovenskom Gradci, Anita Šumer. Anita Šumer, musím prezradiť, že je veľmi známou, asi najznámejšou pekárkou vďaka internetu v Slovinsku a pre nás upečie tradičnú slovinskú poticu. Potica je niečo ako slávnostná bábovka a pečie sa na sviatky. Neveriam, Emda, ty máš ekološku domáčo. Anita vždy používa z domácich zdrojov, čiže od lokálnych dodávateľov. Mm-hmm. Takže aj múka pochádza samozrejme z mlynu, čo má je Anita úplne najväčšou odborníčkou v Slovinsku a učí to mnohé gazdinky po celom Slovinsku, ako robiť všetky výrobky pečené, ktoré sú kysnuté, teda nie z toho kúpeného droždia, ale z kvásku. Tu, keď uvidíte v obchode chlieb a bude napísané, že je z droží, to neznamená, že je z droždia, takého kúpenského, ale práve, že je kváskový. Domáči kvás? A teraz je, pozrite, ako to krásne, ja ju poznám. Ona sa z tohto vie tak vytešiť a ja myslím, že sú za to ale mesiace praxe. No, to letos praznujem 10. obletnicu. Anita už robí to 10 rokov. Samozrejme, máme za sebou etapu, kedy sme si to takmer všetci na Slovensku vyskúšali, kváskovanie. Jo, super. Toho zema opustíme. Teraz musíme tomu nechať trochu času, aby to oddýchlo, to cesto. Mm. Tak to bude vyzerať potom, ako si oddychne. Hej. Čiže vidíte, sami vidíte, že je tam ten rozdiel medzi tými dvoma cestami. Da pa bomo nežno namazali. Ľahko spróbam. Potom bude dôležité, ako náhle už to bude pocukrované, tak čím skôr to musíte zaviť. A vidíš, že začne, keď by rekla mal cukr. Takto vyzerá teraz napichaná potica, predtým, než ju necháme znovu odpočívať. Vypečí co? Dá sa to do rúry. Krásna, nádherná tako? Je. Tako? Jest po krtak ja. Krtak? Krtak ja. Aj profíčka mala trému pred rozkrojením. Tak ten zvuk je naozaj zvuk kvality podľa mňa. Estragon, bylinky, všetko ako má byť. Je to to. Je to tá presne chuť, ktorú mám rada. Tú špeciálnu chuť, ktorú vám dodá estragon. Sladký večer zo Sloven Gradca. Ľubljana je hlavné a najväčšie mesto Slovinska s polohou v jeho srdci. Leží v nadmorskej výške 295 metrov na oboch brehoch rieky a píši sa titulom Zelené mesto. Je ovplyvnené stredoeurópskou aj stredomorskou kultúrou. Architektúra mesta je v znamení zmesi rôznych štýlov od baroka až po diela 20. storočia od slávneho ľubljanského architekta a urbanistu Jožeho Plečnika. Raz za čas sa vyberieme do Ľubljany, pretože je to, dokonca sa hovorí, že je to najzelenejšie mesto v Európe. Ľubljana je plná umenia z celého Slovinska, takže rovnako aj kuchyňu a reštaurácie rôznych okusov, teda chutí. Mne sa úplne páči ten trh, tie rôzne fast foodíky na trhu. Slovinci majú radi svoje lokálne a farmárske výrobky, a to nie len na trhu, ale aj priamo v reštauráciách. My sme ale z hôr do mesta prišli hlavne za špeciálnou ochutnávkou. Sme práve v reštaurácii, ktorá je možno takou najznámejšou v Ľubljane, kde sa podávajú rôzne stejky, guláš a všetko je to z konského mesa. Je to jedna z takých špecifík v Slovinsku, že sa tu je konské meso, ale ja som to nikdy nejedla. Predsa len tie predsudky asi boli nejaké silné. Napätie z neznámeho je prítomné. Je skvelé.
Je to jemne poliata citronovou šťavou a dáva to takú sviežosť tomu mesu. Veľmi dobre vykombinovaná chuť. Hneď vedľa reštaurácie môžeme si kúpiť pašteku z koňa s rôznymi koreninami, s tartufami. To je, áno, pleskavica konská, ktorá je dietnejšia. Chutnáme pršut? Poďme do toho. Hej, mám krásnu farbu a znova je to vlastne taliansky vplyv, lebo pršut. Je to úplne iné. Rozhodne iné. Mm. A pri tom mese v reštaurácii som necítila tak, možno, že tú rozdielnosť chuti. Je tam jemná sladkosť, je. Ale nie je taká, aká som si predstavovala, že ľudia hovorili, že konské meso je sladké. To, ako ľudia hneď od začiatku ma prijali v dedine, to bolo úžasné, také iné vzťahy. Musím povedať, že ľudia v meste už dnes nemajú čas na nejakú takú pomoc a spoluprácu a spolupatričnosť. A to zrazu som v tom dove našla. Sú to veľmi srdeční ľudia, ale musíte sa im naozaj dostať pod kožu a kým sa nedostanete, tak nepustia vás ku svojmu srdcu. Tak takí sú možno Dovianci. A dnes už mi povedia domačinka, že ty si náša, ty si domačinka. Vysokohorská obec Dovie leží v severozápadnom Slovinsku pri hraniciach s Rakúskom a Talianskom na území Triglavského národného parku. Má 600 obyvateľov a tisícročnú históriu a nedaleko je známe centrum zimných športov Mojstrana. Dobrý večer, vítam vás u nás v Country House Dovie. Dnes prišla vlastne Klaudia, moja priateľka z Dovie, ktorá aj pre našich hostí robí dlhšie krapy. A ľahko začnemo. Ľahko začnemo. Toto je klasická svinská sa povie u nás na Dovie, ale je to bravčová masť. Čo Klaudia má v tejto miske, tvaroch a pod tým je teraz pšeno a musíme to pomiešať. A ľahko. Mám pokusie skupy. Musí tam byť naozaj do soli. Jednu pestku žitky dáme dovnútra. Tuto máme už nádherne na kvasené cesto. Ten tvar je štruca. Takže to sa nedá preložiť. Doplnky z tvarohu a pšena pridáme cibuľu a zamiešame. Načeloma miešamo s roko. Dovie vzniklo spôsobom, že bola niekedy dávno v 15. storočí darovaná pôda pôvodným obyvateľom, ale pôda, ktorá v skutočnosti bol les. Takže oni si veľmi ťažkým spôsobom tú pôdu museli slúžiť vyklčovaním toho lesa, takže si ju veľmi vážili. No. A s rukami roztláčame ten jeden kúsok cesta. A teraz, toto je veľmi dôležité, hovoríme, že urobíme od kohúta hrebienok. No dobre, toto neviem, ako ja dám, ale dobre. Čiže slučajem príde, ne pa prvé stiskať. Evo, bravo. En aplaus, prosím. V dedine sú multigeneračné varenia krásnou tradíciou. Bravo. Voda vrie. Môže byť tu väzno vrela voda. Musí byť naozaj vrela voda. Hneď do vody vriacej. Mohli by sme povedať, že to sú pyrohy, ale to sú pyrožiská vlastne. To si brali tí gazdovia, aby proste mali z toho tú energiu na prácu, na ťažkú prácu. My sme lekrépe. Sú bol to na to spekle. Teraz povedali Nelly, že no tak ocko bude, ten bude šťastný, že ty to už vieš robiť, lebo to tu muži proste majú radi, tieto krapy. A už sú všetky tradície zachované. Teraz tam dáme rukolu, ale pokiaľ by bola jar, tak je úplne bežné, že v Slovinsku sa používajú hodne listy púpavové, takže toto by boli na jar púpavové listy. Ak máte doma kyslú smotanu, tak ešte aj to si tam dajte. Ja to mám tak, že doma sa cítite tam, kde vás tí ľudia príjmú.
A kaj pa vi mislite, punce, a sme mi domačinci, ali nismo? Takže tam, kde vám povedia, vy ste naši, tak tam sa potom naozaj môžete cítiť doma. Ak vás príjmu a ak aj vy nájdete to miesto v tej krajine, že sa tam cítite, že ste to vy a že to je to miesto, tam sa dobre žije. A nám sa žije dobre, no to viem. Dobre sa nám tu aj je. Boli určite aj slabšie, ťažšie chvíle, ale spravil som dobre. Cítim to, som šťastnejší človek. A no to osud tak zariadi, že vám to miesto dá v tých horách, keď potom ako nejakým spôsobom túžite.